Privítajte medzi nami zelenáča v nášom tíme. Taká žabka. To je takto. Ono sa to stalo. Ja mám také tričko, kde ten lev má tie zelené oči. A dali sme to prať spolu. A toto tie oči pustili, to bolo biele sako. No. Na 60-ku ste dali vyváriť, čo? Presne. Presne sme to dali na Vladovú 60-ku vyváriť. Na 60-ku, áno. Vždy, keď periem na 60-ke, si spomeniem na teba. Ježi. Boli časy, kedy som kvôli tebe pil iba 52-ku. Už to nie je pravda. Ale a začíname prať na 60-ke. A vďaka Zdenke si kúpime novú pračku. No, ale Vlado. Ktorá pere na 30-ke, som chcel povedať. Radšej dlhšie prať a na 30-ke ako na vyšších stupňoch. Lebo aj sme kvôli chceli oblečeniu aj ekológii. Predstav si. Áno, okienko ekologické. Takže pereš od rána do večera no, ekologicky poviem, na 30-ke. Žmýka, ide. Vládko, a ty si mal aj tie sviečky si mal na torte? Počkaj, toto torta 8x8 sa hovorí, že toto sa nepýta iba tak, no? Sa hovorí, že vraj už vtedy zistíš, že máš naozaj to, ako keď sviečky stoja viac ako torta. Ale chcel som povedať pri tom praní, že Zdenka vyzerá fantasticky. Úžasne. Ďakujem. Ja som je to už ráno. Polichotil. Áno, a teda kompliment. Míšo, na tebe oči nechalo. Áno, môj lev na tebe oči nechalo. Na tvojom saku. Na mojom saku? No, lebo je zelené a ja mám rád zelenú farbu. Mal som radšej niekedy modrú. A budúci týždeň mám v pláne mať červené sako. Mm-hmm. Výborne. Michal prinesie nové tričko, idete prať? Áno. Červenými očami. Je to možné. Marian má rád zelenú farbu a ja mám rád zelenú. To je naše také speciálne heslo, neskôr to vysvetlíme. A máš tú zelenú radšej na saku alebo bankovke? Mám najradšej zelenú, keď hrám golf, trebárs, to je vynikajúci pocit, tá biela loptička na tom zelenom, ale nehrávam dosť často, takže radšej to nosím na sebe.